Nachádzame sa na pôde PD Scarabeus Agro Veľké Raškovce, je to podienecké družstvo, vlastne rodinná firma. Celý proces riadenia poľnohospodárstva na našom podniku prebieha postupovite tak, že hlavné riadenie robím ja ako vlastne predseda družstva. Mám svojich podriadených vedúcich pracovníkov ako vedúcu živočíšnej výroby, zootechnika. Máme vysoký stav hospodárskych zvierat, že je tam potrebné, aby toto riadili ešte zvlášť ľudia. Mám poverených pracovníkov, jedného pracovníka mám povereného, ktorý riadi základné procesy v mechanizácii a ďalšieho, ktorý vlastne robí procesy, čo sa týka rastlinnú výrobu a zabezpečovacie práce. S týmito ľuďmi sa pravidelne stretávame, prebereme si rôzne úlohy, prebereme si rôzne povinnosti, ktoré máme vlastne urobiť za ďalší týždeň, s tým, že každé ráno pred 7, od pol 7 do 6:45 je rozdelenie konkrétne práce, kde každému pracovníkovi konkrétne vydáme svoju robotu, každý vie, že kde má ísť, čo má ísť, má svoje stroje, či ide na ten stroj, či ide takú inú robotu robiť, alebo má dačo iné v rámci tej poľnohospodárskej činnosti robiť. Potom samozrejme tie veci sú vyhodnotené. Pravidelne robíme školenia šoférov, robíme určite školenia bezpečnosti práce, požiarnej ochrany, na ktoré máme špeciálnych ľudí, ktorými máme podpísané zmluvy, robíme školenia prvej pomoci, čiže všetky školenia, ktoré sú potrebné na zabezpečenie, ochrana majetku, ochrana ľudí a ďalšie zabezpečovacie, všetko sú vykonané s odborníkmi. Na základe zmluv sú zabezpečené, ako oni sú dodavatelia týchto prác. Takisto robíme pravidelne každý rok školenie šoférov zimných mesiacov a každé 2 roky sú preskúšaní šoféri, že či ovládajú tie ich potrebné zákony a ich potrebné bezpečnostné predpisy. Máme určite ponuky, ktoré dostávame pravidelne na rozšírenie vedomostí, čo sa týka chemického ošetrenia plodín, čo sa týka v živočíšnej výrobe a ďalšie práce v poľnohospodárstve, tak tam zvykneme posielať na každý úsek ľudí, ktorých sa to týka. Keď sa jedná o účtovnú uzavierku alebo daňové zákony, tak ide ekonomka alebo ekonóm. Keď sa jedná o welfare zvierat, ktoré je potrebné pravidelne mať školenia a pravidelne mať aj potvrdenia o tom školení, tak tam idú zo živočíšnej výroby, ide tam zootechnička, následné sú pracovníci preškolení ako s nimi a so mnou, keď sú školenia, čo sa týka ochrana pri postrekovaní, školenia na jednotlivých strojov. Vieme, že dneskašie stroje nie sú také, jak boli pred 50-30 rokmi, ale sú tie stroje väčšinou už všetko na joystick a všetko je na elektroniku, čiže títo ľudia musí byť preškolení, pravidelne chodia určitých intervalov, keď sú volaní v rámci okresu, keď sú školenia a zabezpečujeme im školenia. Takže nebraníme sa ani odbornému vzdelaniu, keď niektorí majú záujem a chcú naďalej sa ako rozvíjať alebo naďalej študovať, tak samozrejme ich podporíme a určitú časť nákladov aj prebereme na seba. Samozrejme, že títo ľudia sú hodnotení osobitne. Sú takí ľudia, ktorí zarábajú 400-500 eur, ale môžem povedať, že sú takí, čo zarábajú 1000 eur. Záleží to na kom, ako majú prístup v robote. Sú ľudia takí, čo sú iniciatívni, prídu sami od seba, poviem im, chlapi, taký je problém, toto by trebalo riešiť, ja mám taký návrh, príde a povie, on to premyslel, tak možno, že by bolo lepšie, prebereme to. Samozrejme, že keď je to lepšie, nebradíme sa tomu, sú to vlastne naše peniaze a títo ľudia potom sú inakšie aj hodnotení. Majú z toho určitý profit aj oni, aby sme určitým spôsobom aj ich trošku tlačili do toho, že aby aj oni trošku rozmýšľali, aby aj oni sa aktívne zúčastňovali v rozvíjaní tohto poľnohospodárstva alebo v tých procesoch. Najväčšie problémy, čo sa týka zmeny v poľnohospodárstve, sú štvoročné obdobia po voľbách.
stále keď príde nejaká nová strana alebo nejaké nové vedenie, tak stále majú aj nové plány a iné plány. Niekedy je to veľmi bolestivé, že 4 roky dačo robíte, dačo pripravujete a na 5. roku sú celkom inakšie zámery. Týka sa to napríklad chove ošípaných. Ošípané u nás sa nedajú predať, ceny sú okolo eura 30 maximálne, ale sú dotácie na chov ošípaných, na výstavu maštále. Veľmi je pre nás, sú také tie ako rozhodnutia napríklad dotačného systému. Idete s jedným smerom a už to dosiahujete pomaličky, príde iná garnitúra, všetko zastaví, prepracuje a dostanete celkom za iné priority, iné peniaze. Čiže toto sú tie najväčšie problémy, ktoré nám vlastne robia problémy v poľnohospodárstve a z toho sa veľmi ťažko potom vy sa dostanete. Napríklad si zoberte, že teraz je podpora veľkých dobyčiek jednotiek, to znamená, že podpora na chov kráv väčšinou bez trhovej produkcii mlieka. My sme nastavení na tie kravy, na dobyčie jednotky. Keby náhodou došlo k tomu, že zrušia, rozumiete, 2-3 roky nám bude trvať dokedy sa dostaneme na ten istý úroveň, čo máme teraz. Lebo vlastne budeme musieť prerobiť celý systém hospodárenia. Teraz rastlinná výroba je nastavená na výrobu krmí väčšinou, preto lebo vieme, že výkupné ceny obilovín minulého roku boli na úrovni 100, 105 eur, 110 eur. Nebudú drahšie, možno trošku budú drahšie teraz, lebo veľa ľudí nezasialo minulého roku, ale zas nebudú také veľké. Takisto sú olejoviny, takisto aj ďalšie komodity v poľnohospodárstve. To znamená, že nie sú také lukratívne, aby sme z toho vedeli vyžiť. Zoberme takú vec, že obnova stáda v chove hovädzieho dobytka trvá 3 roky. To nie je vec, že dneska zahodím, predám a zajtra si to znova kúpim. Jednoducho, aby ste ten cyklus zabezpečili, je to 3-ročné obdobie minimálne. U ošípaných dá sa také prechodné prasničky, do roka môžete produkovať také väčšie množstvo ošípaných, ale v tomto sa nedá. A samozrejme, že tie procesy, keď sa menia, tak sa menia aj ľudia. Príklad, keď ja nepotrebujem teraz obiloviny a mám kombajnistu, musím ho dakde preškoliť na taký iný stroj, alebo musím ho dakde takým iným smerom ho využiť. Alebo ho prepustím a stane sa nezamestnaným, alebo začneme vyrábať, ja neviem, či budeme štiepky vyrábať, či lisovať, alebo dačo, ale tam už musíme ho preškoliť. Musíme alebo prijať nového pracovníka, alebo musí ten preškolací proces prejsť preto, lebo vlastne to jeho pôvodné miesto už nie je potrebné. Zoberme si takú vec, že keď nastúpili ku mne a začal robiť traktoristu, tak boli obyčajné traktory. Postupne každý rok sa museli vzdelávať, museli školy robiť, aby sa stali profesionálnymi vodičmi alebo šoférmi na terajších traktorov, kde je skoro 100% elektronika. Zoberme ďalšiu vec. Niekedy boli tie nakladače, kde ovládali obyčajnými pákami. Dneska máte tie GCBčka a ďalšie stroje, ktoré sa využívajú v poľnohospodárstve na nakladenie či mašinného hnoja, či osiva, či umelých hnojív, alebo či vypratávanie hnoja, čo už potrebujete ďalších ľudí. Oni musí ísť na školenia, musí urobiť ďalšie školenie. Niektoré stroje potrebujete mať aj na nákladné auta, aby ste mohli mať vlastne na to prídavné zariadenie. Čiže samozrejme celý život sa musia vzdelávať, celý život sa musia učiť. Oni mysleli, že skončili 9. ročník, nastúpili na družstvo, je tu 10 rokov a možno už prešli 5 alebo 6 profesí a ešte dokedy budeme mať dôchodkoviek, možno prejde ďalších 30. Musí chodiť spoľahlivo do roboty, musí sa vzdelať, musí sa starať o zverený majetok. Či to je hovädzí dobytok, či to je stroj, či to je hocičo, či to sú sklady, musí sa to starať, musí znášať zodpovednosť. Nemôžu tak robiť, že ja som to hovoril a už všetok zodpovednosti mám zo seba. Nie. On keď dostane ten stroj, za ten stroj len on je zodpovedný. Každý má poistenie, keby spôsobil škodu druhému, na tom trvám. Sú veci, že dačo urobí aj nechtiac, ale to sú tisícové hodnoty. To znamená, že keby tí ľudia to nevedeli takým spôsobom inakším to uradiť, niekedy majú skoro pôročné platy. Takže musia byť
jak som hovoril, spolahlivý, čestný, pracovitý. Ja mám 43 zamestnancov a za posledných 10 rokov sa to otočilo 174. A pomalečky sa to vykryštalizovalo. Možno momentálne máme tu ešte takých 5 ľudí zo 43, ktoré by sa možno dalo vymeniť, ale ostatné by som nedal.